Za prvé si myslím, že možno, že tie deti sú si nie celkom isté, že chcú byť na svete, ale bez tých rodičov by sa zatiaľ na svet nedostali. Myslím, že ináč to zatiaľ nikto nevymyslel. A v podstate v tom, ako všetci prichádzame na svet, je taký istý zázrak. Niekde v Biblii je napísané, že tí dvaja sa stanú jedným telom, no tak keď sa muž so ženou spoja, tak vznikne niekto tretí. A v tom treťom sa stanú jedným telom. No ja som jedným telom z mojich dvoch rodičov. A cez tento proces vlastne ku mne pritiekli genetické informácie od mojich rodičov a vytvorili moju individualitu. A tento živý spletenec ľudí, ktorí sú na ceste životom, tí starší sú rodičia, ktorí vlastne čo si odovzdali aj zo svojej genetickej výbavy tomu dieťaťu. Dieťa, ktoré vstupuje do sveta, tak to je najhlbšie spojenie, aké môže na svete existovať. Dá sa zradiť, ale nedá sa poprieť. Rodičia môžu opustiť svoje deti, deti môžu opustiť svojich rodičov, ale nikdy nemôžu prestať byť rodičmi a deťmi. A mne sa zdá, že to je proste najhlbšie zadanie, aké nám môže život zadať, byť rodičmi, to znamená prijať postupne to, že my uvedieme do života svoje deti, aby nás potom, keď my budeme stárnuť na naše staré kolena, oni zase uvádzali do toho nového sveta, ktorému už nebudeme rozumieť, v ktorom budú doma oni. Čiže v istom zmysle rodičia a deti sú si dané na to, aby sa navzájom učili, čo to znamená byť človekom. Najprv my učíme deti rozprávať, čítať, písať, aby sa oslobodili od nás. Keď sa naučia čítať, už si budú čítať knihy, aké chcú a pôjdu smerom, ktorým budú chcieť. A potom zase my sa musíme učiť pokore toho, prijímať ich ako dospelých partnerov, ktorí nakoniec, keď my už budeme starí, budú v živote oveľa viac prítomní a doma ako my. A my sa budeme učiť od nich, čo to je vlastne za nový svet, v ktorom sme sa ocitli.